Za nenápadnými múrmi týchto drsných inštitúcií sa skrýva krutý svet, kde sa samotné prežitie stáva najväčšou skúškou. Tu, kde sa zákon a poriadok stretávajú s neúnavným vzdorom, nadobúda spravodlivosť svoju najtemnejšiu a najdrsnejšiu podobu. Vydávame sa do svetov, ktoré znejú strachom a odolnosťou od ľadovej pustatiny Sibíry až po dusné, preplnené celý Strednej Ameriky. Tieto väznice sú viac než len miestami trestu. Uchovávajú príbehy tých, ktorí v nich prežívajú. Kto sú tieto ženy? Aké cesty ich priviedli za tieto múry a ako vyzerá život v týchto impozantných pevnostiach? Vstúpte s nami za brány, kde sa odohrávajú príbehy zúfalstva, moci a občas aj nečakaného vykúpenia. Ste pripravení odhaliť skryté pravdy zamknuté za týmito múrmi. Sledujte, ak sa odvážite. Na prvom mieste nášho zoznamu je Central California Women's Facility, často označovaná ako väznica Chowchilla. Nachádza sa v meste Chowchilla v Kalifornii a je najväčším nápravným zariadením pre ženy v Spojených štátoch. Od svojho otvorenia v roku 1990 v Chowchill boli umiestnené väzenkyne s rôznymi stupňami stráženia, od minimálneho až po maximálne zabezpečenie. Aj keď je inštitúcia navrhnutá tak, aby vyvažovala prísnu bezpečnosť s rehabilitáciou, jej cieľom je ponúkať programy podporujúce vzdelávanie, pracovné zručnosti a duševné zdravie, ktoré majú pomôcť pri neskoršom začlenení do spoločnosti. Napriek týmto snahám však Chowchilla zápasí s problémami, ako je preplnenosť a s tým spojené výzvy pri správe rozsiahlej a rozmanitej väzenskej populácie. Preto sa toto väzenie často nachádza v centre diskusí o tom, ako sa nápravný systém vyrovnáva so ženskou väzenskou populáciou. Skúsenosti žien v tomto zariadení odhaľujú hlbšie spoločenské a systémové problémy, ktoré zdôrazňujú potrebu reforiem a nového prístupu k spravodlivosti a rehabilitácii. Príbehy medzi týmito múrmi ponúkajú nekompromisný pohľad na realitu amerického väzenského systému, kde sa trest a rehabilitácia stretávajú často s protichodnými výsledkami. Na druhom mieste v našom zozname je ženská väznica Benha v Egypte. Toto zariadenie predstavuje významnú súčasť egyptského nápravného systému, určenú špeciálne na ubytovanie žien. Hoci sú podrobnosti o jednotlivých väzniciach v Egypte, vrátane Benhy, často nedostupné kvôli obmedzenej transparentnosti, väzenský systém tejto krajiny je často pod medzinárodným drobnohľadom pre svoje podmienky a zaobchádzanie s väzňami. Egyptské väznice, vrátane tých pre ženy, čelia mnohým výzvam, často zápasia s preplnenosťou, obmedzeným prístupom k zdravotnej starostlivosti a podmienkami, ktoré môžu zaostávať za medzinárodnými štandardmi ľudských práv. Inštitúcie ako Benha sa čoraz viac stávajú stredobodom diskusí o reforme väzníc, a to ako v Egypte, tak aj v medzinárodnom spoločenstve. Tieto diskusie zdôrazňujú špecifické potreby ženských väzenkýň od zdravotnej a psychologickej podpory až po odborné vzdelávanie, pričom všetky tieto opatrenia majú za cieľ lepšie podporiť rehabilitáciu a následné začlenenie do spoločnosti. Väznica Benha poukazuje na širšie problémy v rámci egyptského väzenského systému, čím odráža nielen naliehavú potrebu reforiem, ale aj prebiehajúce snahy riešiť tieto zložité výzvy pre uväznené ženy. Na treťom mieste v našom zozname je väznica Tihar v Indii, oficiálne známa ako komplex väzníc Tihar. Tihar, ktorá sa nachádza v Nai Dillí, patrí medzi najväčšie väzenské komplexy na svete. Založená v roku 1958, rozprestiera sa na viac ako 400 akroch a zahŕňa 9 centrálnych väzníc, ktorých je ubytovaných viac ako 12 000 väzňov, čo je výrazne nad jej pôvodnú kapacitu. Väznica Tihar ubytováva široké spektrum väzňov od drobných páchateľov až po prominentných odsúdených, vrátane tých, ktorí sú obvinení z terorizmu, vraždy a finančných zločinov. Tihar je známa nielen svojou veľkosťou, ale aj progresívnym prístupom k rehabilitácii a reformám. Toto zariadenie zaviedlo množstvo programov zameraných na zmenu života väzňov, ponúka odborné vzdelávanie, vzdelávacie príležitosti, meditáciu a terapiu na podporu psychickej odolnosti a rozvoja zručností. Tieto iniciatívy majú za cieľ vybaviť väzňov nástrojmi potrebnými na úspešné začlenenie sa späť do spoločnosti. Tihar tiež prevádzkuje výrobné dielne, kde môžu väzni pracovať a vyrábať tovar, ako je nábytok a oblečenie, čo im umožňuje zarábať si aj počas výkonu trestu. Napriek týmto snahám však Tihar čelí pretrvávajúcim výzvam. Preplnenosť, nedostatok personálu a zložitosť dohľadu nad veľkou a rozmanitou populáciou naďalej preverujú zdroje a riadenie tohto zariadenia. Väznica Tihar zostáva významnou prípadovou štúdiou v neustálom úsilí o vyváženie kontrolných opatrení s rehabilitačnými programami v jednom z najnáročnejších väzenských prostredí na svete. Na 4. mieste nášho zoznamu je Bangkok Women's Correctional Institution B2TVCI v Thajsku. Toto zariadenie, nachádzajúce sa v rušnom srdci Bangkoku, zohráva kľúčovú úlohu v thajskom väzenskom systéme a je určené na väznenie a rehabilitáciu žien páchajúcich trestné činy.
B2VCI ubytováva rozmanitú skupinu žien od tých, ktoré čakajú na súd, až po tie, ktoré si odpikávajú tresty za rôzne trestné činy. To, čo B2VCI odlišuje, je jeho záväzok k reformným praktikám zameraným na pomoc väzenkyniam pri opätovnom začlenení do spoločnosti. Inštitúcia ponúka širokú škálu odborných vzdelávacích programov vrátane thajskej masáže, pečenia, kaderníctva a textilnej výroby, čím väzenkyniam poskytuje cenné zručnosti, ktoré im môžu pomôcť pri hľadaní zamestnania po prepustení. Tieto programy však neslúžia len na rozvoj zručností, ale sú navrhnuté aj tak, aby medzi väzenkyňami podporovali pocit zmysluplnosti a sebahodnoty. Okrem toho si B2VCI získalo uznanie za svoj dôraz na duševnú a emocionálnu pohodu väzenkýň, pričom poskytuje poradenstvo a voľnočasové aktivity na podporu ich psychického zdravia. Napriek týmto progresívnym programom čelí B2VCI pretrvávajúcim problémom, ktoré sú typické pre mnohé väznice, ako je preplnenosť a potreba rozšírenia zdravotnej starostlivosti. Inštitúcia však zostáva významným príkladom v rámci thajského väzenského systému vďaka svojmu dvojitému záväzku k stráženiu aj resocializácii, pričom sa snaží riešiť zložité potreby svojich väzenkýň v náročnom prostredí. Na 5. mieste nášho zoznamu je väznica Black Dolphin v Rusku, zariadenie s najvyšším stupňom stráženia, ktoré je neslávne známe svojim prísnym režimom a obávanou väzenskou populáciou. Väznica Black Dolphin, ktorá sa nachádza v Solilecku v Orenburskej oblasti, drží niektorých z najnebezpečnejších zločincov v Rusku, vrátane odsúdených vrahov, teroristov a sériových vrahov. Väznica nesie svoj hrozivý názov podľa sochy čierneho delfína, ktorá stojí pri vchode a navodzuje pochmúrnu atmosféru toho, čo sa nachádza vo vnútri. Založená v roku 1745, Black Dolphin sa vyvinula na jedno z najprísnejšie strážených zariadení v krajine. Väzni žijú podľa prísneho režimu obmedzenia slobody, pričom cely sú navrhnuté tak, aby bol útek prakticky nemožný. Každá cela je malá, s nábytkom pripevneným k podlahe a úzkými oknami, ktoré obmedzujú kontakt s vonkajším svetom. Väzni sú neustále monitorovaní a strážcovia prísne kontrolujú každý ich pohyb. Keď sú väzni presúvaní v rámci zariadenia, sprevádzajú ich so spútanými rukami za chrbtom a so zaviazanými očami, aby si nemohli zapamätať rozloženie väznice alebo plánovať útek. Denný režim vo väznici je zámerne izolujúci, pričom akýkoľvek osobný kontakt je obmedzený, aby sa zabránilo vytváraniu spojenectiev alebo spolčovaniu medzi väzňami. Aj počas obmedzeného času na čerstvom vzduchu, ktorý majú väzni denne povolený, sú umiestnení v samostatných klietkach, čo zabezpečuje ich neustálu izoláciu. Tento neúprosný režim a vysoká úroveň kontroly urobili z Black Dolphin jednu z najstráženejších a najobávanejších väzníc v Rusku zariadenie, ktoré stelesňuje izoláciu a prísny poriadok ako základné prvky svojej prevádzky. Dajte mi vedieť svoje názory v komentároch nižšie. Nezabudnite dať tomuto videu like, prihlásiť sa na odber, ak ste tak ešte neurobili, a kliknúť na zvonček, aby ste nezmeškali žiadne z našich budúcich podrobných videí. Ďakujem za sledovanie a ako vždy, zostaňte v bezpečí, buďte zvedaví a vidíme sa v ďalšom videu.